Nedoprajú úspech zakomplexované nuly. Znechúcený z života nevíš, čo máš robiť. Či má slzy rodiť a či cici nosí hony. Podvody, rozchody, barovy a syfilis. Čo sme si navarili, to sme si zjedli. Nahahaha. Ver, je to kráľovstvo. Dole stoly, to si žijeme. Je na zámočku. Pod očami mám kruhy, ako bieham, ty kluby prenášam zábavu druhým. Napadá si, že kruhy? Trbo. Namiesto kruhy. Ešte raz. Do piči, ne? Ešte raz, jo. Názim 10 000 kilometrov za mesiac, každý mesiac je to vác, drem jak kokot, voľný mi plac. Ujeb tomu úplne. Názim 10 000 kilometrov za mesiac, každý mesiac je to vác, drem jak kokot, voľný mi plac. Preptený noci nerátam, už dávno nerozmýšľam nad tým, čo je za mnou, zamyslieť sa ma nutí iba sám Boh. Nás troch, pod očami mám kruhy, ako bieham, ty kluby prinášam zábavu druhým. Witch. Jaký telefon? Ani zájmicí bol. MC Vyschačky vyhrať Mejdanu. No. Brácho, zaspieval, čo? Zaspievaj. Zaspievaj aspoň. Dostanem na bare. Zaspievam to ty. More. Trič sa nedá skriviť. Ešte raz. Čo iná? To musím teraz, prečo to nemôžem teraz? Není. Všetko je tam na piču? Tieto krátke, čo tam vždycky doplníš, sú na piču. Tak to potom zmením, mám piči. No dobre, to dáme si kokot. Ero, potom nemajú oné radi cigánov, vidíš, aký si. Nerob mu. Vypadni, Ja mu nechcem urobiť to tak vlastne. Už sa mi nese, dočkaj. Ticho. Rozjeb ho, brácho. Počuješ, rozjeb ho. Vypni to na chvíľu. To vypnúť ešte kľud, ne? No dávaj, ideš. Dobre, ja ho chytím. Dobrý si. Ešte tomu ujeb. Ego, vydrží. Teraz sa rozjebal. Už ho poňol. Není. Počkaj. Nerob. Ešte daj. Daj zvuk. Hovoríš, Boťo. Ne, to mi daj. Jo, tvoj tatko je prepnutý, všetci víme, že je jebnutý. Vidíš ma vo VIP, tak poď sem, nechci vylepí. Čo kárečko? Vieš? Tady pašaj, rabienka, Jdi labe. A tam šejde kafu. Tady jde. Tady tu si marafu. A to se naučí, že dneska nám je tu čále. Čo keres? Jares, mám to ten Jares. Dobre. Je moja fotka. Marlboro. A šta? Ukáž ho.
Tak toto je jaké video? Kontrafakt! Toto je život je krásný, život je krásný, život je krásný, život je krásný, život je krásný. Život je pes, raz si hore, potom zasa dole, chápeš? Dneska som sa dozvedel na horšiu rovinu, veci do papule povedané na rovinu. Mám piči, mám piči, mám piči, mám mám piči, mám piči, mám piči, mám